Som veľmi rada, že vás môžem privítať, vážení kolegovia, vážení kolegyne. Najprv mi dovolte predstaviť trošičku organizátorov tohto podujatia, v prvom rade ISEC, v prvom rade študentský parlament Ekonomickej univerzity. ISEC, verím, že nebudem nič nové, ak spomeniem, že je to najlepšia študentská organizácia na svete, ktorá sa zameriava hlavne na vzdelávanie, sprostredkovanie zahraničných stáží, ako aj poskytovanie líderskej skúsenosti. Študentský parlament je zase takou prvou kontaktnou bodou pre každého študenta, keď chce zistiť, ako funguje štúdium. A zároveň je to aj najvyšší reprezentatívny orgán vôbec všetkých študentov. A rada by som ešte spomenula aj rubriku Študentský index, ktorá funguje v rámci týždenníka Týždeň, v ktorej majú študenti príležitosť otvorene vyjadriť svoje názory a postoje k aktuálnym témam. Zároveň tento študentský index bude v súvislosti s týmto projektom Alternatívna ekonómia prináša články a rozhovory s pozvanými hostami na odprednášané témy. Čiže ste vítaní tento týždenník a konkrétne rubriku študentský index prečítať pre nejaké ďalšie dodatočné klarifikácie. V tomto momente teda mi dovolte využiť príležitosť a privítať nášho cteného hostia, inžiniera Petra Gondu, filozofa a doktor, ktorý pôsobí na konzervatívnom inštitúte Milana Rastislava Štefánika a zároveň ako externý lektor Univerzity Komenského v Bratislave. Verím, že ste zaregistrovali aspoň niektorú z jeho činností, pôsobí ako koordinátor a lektor v rámci projektu Akadémia klasickej ekonómie, ako aj v rámci projektu prednášok renovovaných zahraničných osobností pod názvom Conservative Economy Quarterly Lecture Series. Tiež ako člen hodnotiacej skupiny projektu Hodnotenie ekonomických a sociálnych opatrení, je zakladateľom a koordinátorom neformálneho združenia Bratislavský ekonomický klub. V poslednom čase ste ho mohli zaregistrovať, teda jeho meno zaregistrovať v súvislosti s programovým vyhlásením reformnej vlády. A vo svojej publikačnej činnosti sa venuje najmä princípom ekonómie, verejným financiám, úlohe vlády v ekonomike, financovaniu sociálnej sféry, problematike peňazí a ekonomickým aspektom Európskej únie. V tomto momente teda prenechávam slovo pánovi Gondovi, verím, že sa vám prednáška bude páčiť. Ďakujem za pozvanie, veľmi si cením naozaj, že takto spontánne, to je pre mňa veľmi dôležité, takto spontánne vznikol podobný projekt, to znamená na doplnenie si vzdelávania, ekonomického vzdelávania, ktoré možno považujete za nie postačujúce na vašej vlastnej škole. To je veľmi cenné a to možno budem niekoľkokrát opakovať, tá spontánnosť a dobrovoľnosť, ktorá vždy prináša, by som povedal, to želané, čo by sme mali dospieť. To je veľmi dôležité. Alternatívna ekonómia a téma dnešnej prezentácie. Podľa mňa je to veľmi dobre zvolená téma, pretože práve peniaze a menový systém slobodné, aspoň teda v nejakých našich úvahách, mysliach, slobodné bankovníctvo versus centrálne bankovníctvo, to znamená súčasnosť, je veľmi vážny teoretický problém, ekonomický teórii veľmi vážny, diskutovaný problém, aspoň v poslednom čase. A takisto je to problém v praxi. A my vidíme aj dôsledky, ktoré to dnes prináša. Potom budem o chvíľu hovoriť viac. Ja pevne verím, že je to široká téma. V rámci spomínanej Akadémie klasickej ekonómie ja sa jej venujem 2x3 hodiny intenzívnych diskusí, takže verím, že stihnem do hodiny vám povedať podstatu moje posolstvo. Čo nie, som otvorený, náchylný diskutovať s každým osobitne, poslať e-mailom, kto by mal záujem, ďalšie zdroje, niekto tu spomeniem a tak ďalej. Ja by som si dovolil začať 2
citátmi, a to zatiaľ nie citátom nejakého špičkového ekonomického teoretika, ale citátmi Henryho Forda. Henry Ford raz povedal, je dobré, že ľudia nerozumejú dnešnému menovému a bankovému systému. Som presvedčený, že ak by mu rozumeli, tak by do rána vypukla revolúcia. To je prvý citát, ktorý bude predznamenávať to ďalšie, o čom budem hovoriť. Niekedy trochu provokatívne, berte to tak, že moje slova budú provokáciou z pohľadu teoretického pohľadu na vec. A druhý citát, ktorý som si vybral, myslenie je najťažšou prácou, aká existuje. To je pravdepodobne dôvod, prečo tak málo ľudí rozmýšľa. Ja budem sa snažiť dnešnou mojou prezentáciou vás inšpirovať v diskusii, inšpirovať v diskusii a rozmýšľaniu. Ono naozaj ťažké rozmýšľať, bolí to. Stojí to nejakú námahu, to znamená náklady, pochopiteľne. K rozmýšľaniu o alternatívach súčasnému menovému a bankovému systému. A mojou optikou budú nielen princípy ekonomie, ale také princípy, ktoré sú v súlade so slobodnou spoločnosťou. Mám dojem, že nie vždy v rámci hlavného prúdu ekonomie, to čo vy sa učíte a prezentujete, nie vždy je to v súlade s princípmi slobodnej spoločnosti. Ja tvrdím, že ekonomia a tie princípy sú a mali by stať na týchto spoločných základoch. Preto sa budem opierať o kritický pohľad na súčasný systém, pre ktorý naozaj podľa mňa neplatia základné náležitosti trhu, konkurencie, vlastného zájmu, vlastníctva a tak ďalej. Však nemáme. Všetci dobre poznáte krivky. To sa určite neustále, tam krivky dopytu a ponuky a tak ďalej. A zrazu zistujete, že aha, pri trhu peňazí to ako si neplatí. Ako to je možné? Krivka ponuky je úplne iná, asi ju niekto výrazne ovplyvňuje, udáva. Cena peňazí, ktorá určuje aj vzťah úspor a investícií, je opäť regulovaná, čiže je tu nejaký externý hráč, ktorý významne reguluje a mení trh. Tým pádom to už ani trh nie je, ale to je niečo úplne iné. Niekoľkokrát budem opakovať a argumentovať, v čom je problém. Mojou hlavnou hypotézou je teda, čo tu budem prezentovať, že menový a bankový systém, ako ho dnes poznáme, v jeho dnešnej podobe, je jednou z podstatných systémových príčin. Systémových. Viete, čo je systémové? Čo si predstavíte pod slovom systémové? Keď niečo niekedy poviete, vždy je potrebné dať tomu význam. Nikdy neopakujte nejaké poučky, to nemá význam. To je k ničomu. Ak chcete povedať, čo je trh, tak nehovorte poučku na dve vety, na tie riadky 4-5, ale povedete ste to 4 slovami a je to jasné. A svojimi, tam nemôže byť problém. Takže ak chcem povedať, že čo je systémové, tak to je niečo, čo je vnútorne zabudované a prináša to permanentne nejaký dôsledok, príčiny dôsledky, no to je. No a ja tvrdím, že teda v dnešnom systéme sú systémovo zabudované problémy, z ktorých vyplývajú, a to sa čudujeme, že vyplývajú finančné krízy, napríklad